Klub má vyše 20 rokov a v súčasnosti 20 členov. Popračania sa ako jedni z mála v uplynulých dňoch dostali na vodu Hornádu. Som nebol 10 rokov na Hornáde ani Popračani, takže všetci sme to prijali ako veľkú radosť a že po 10 rokoch znovu sme sa dostali na najkrajšiu rieku Slovenska. Hornád preteká cez Národný park Slovenský raj. Splavovanie rieky je v týchto miestach zakázané. Popračanom sa to však podarilo vďaka výnimke, ktorú dostali za dvojnásobné čistenie Hornádu. Naplnilo sa až 20 vriec smetí. Tok je momentálne čistý a pre vodákov jeden z najkrajších. Na miestach je úzka 3, 5, 8 metrov. Sú tam úzke rokliny, sú tam pereje, ktoré treba buď na kajaku alebo na kanoe treba prejsť. Sú tam miesta, ktoré sú veľmi náročné tým, že sú popadané stromy. Čo z prevodákov najkrajšej robí najťažšiu rieku. Mimoriadne náročný je splav prielomu Hornádu. Kto nevie dobre robiť obraty, tak ho prúd zanesie pod skalu a tým pádom sa prevráti a kúpe sa. Rieka pre zaťažočníkov trošku náročná a divoká. To, že sa nám tam prebehlo zo pár lodí, to patrí k veci, preto lebo tak to má aj byť, aby ľudia nabrali skúsenosti. Skupina vodymilov nastúpila v Hrabušiciach a plavila sa hrdlom Hornádu. 19 vodákov muselo neraz člny prenášať. Celková trasa bola 12 kilometrov a jej absolvovanie trvalo zhruba 4 hodiny. Je tam toľko zážitkov, toľko humoru, toľko srandy, že tieto partie sa vlastne utužujú práve tými ťažkými podmienkami, ktoré tam sú. Vodácka sezóna sa len začína. I v Popradskom klube by uvítali mladú krv. Tento druh športu je o dobrodružstve, adrenalíne a nezabudnutelných zážitkoch.